Kids. S Danym! Ahojte! Dnes Danny skúma oceán, aby sa dozvedel o rôznych morských zónach. Danny, pripravený na dobrodružstvo? Jasné! Rád sa naučím nové veci o oceáne. Skvelé! Poďme sa ponoriť. Najprv vstupujeme do osvetlenej zóny. Toto je horná vrstva oceánu od povrchu do hĺbky približne 200 metrov, kde dosahuje slnečné svetlo, čo ju robí jasnou a plnou života. Wow! Je to tu tak jasné. Áno, to je. Aha, pozri, hravý delfín. Delfíny milujú plávanie v čistých, osvetlených vodách. Čo je to za obrovské stvorenie? To je veľryba. Veľryby sú veľkolepé tvory, ktoré sa často dajú vidieť v osvetlenej zóne, kde sa prichádzajú krmiť a nadýchnuť. Teraz sa ponárame do sumrakovej zóny. Táto zóna sa rozprestiera od 200 do 1000 metrov. Je tu tmavšie, pretože sa sem dostane menej slnečného svetla. Začínam sa trocha báť. Neboj sa, Danny. Pozri, tam je kalmar. Kalmary sú tu bežné a vďaka svojmu tvaru tela sa tu môžu pohybovať veľmi rýchlo. A čo je to stvorenie s dlhými nohami? To je hlbokomorský krab. Skúma morské dno a snaží sa nájsť niečo pre potravu. Ďalej vstupujeme do polnočnej zóny. Od 1000 do 4000 metrov je tu úplná tma, pretože slnečné svetlo sa sem už nedostane. Nič nevidím. Danny, pozri! Vidíš to svetielko? To je morský čert, používajúci svoju návnadu na chytenie koristí. A čo sú tie priehľadné stvorenia? To sú medúzy. Plávajú tmavými vodami a svietia si svojim prirodzeným žiarením. Teraz sa nachádzame v abysálnej zóne. Je tu úplná tma a veľmi chladno v rozsahu od 4000 do 6000 metrov. Pôsobí to tu veľmi tajomne. To áno. Pozri, tam je morská hviezdica. Hviezdice sú veľmi odolné a dokážu žiť v extrémnych podmienkach abysálnej zóny. A čo je to malé stvorenie? To je kreveta. Prežíva tu tým, že sa živí malými časticami a troskami. Práve sme dosiahli hadálnu zónu. Toto je najhlbšia časť oceánu, nachádzajúca sa v hlbokomorských priekopách od 6000 do 11000 metrov. Je to tu tak hlboké a tmavé. Pozri, Danny, rovnako nôžka. Rovnako nôžky sú dokonalo prispôsobené na prežitie v obrovskom tlaku a v tme týchto hlbok. Hľadajú potravu na morskom dne, čím ukazujú, aké sú šikovné v tak tmavých a hlbokých miestach. Toto bolo ale úžasné dobrodružstvo. To bolo. Oceán je plný zaujímavostí, od osvetlenej zóny až po hadálnu zónu. Vždy pamätaj, že je toho ešte veľmi veľa na objavenie a naučenie sa o našom oceáne. Ďakujem za dobrodružstvo a za to, že som sa naučil niečo nové o morských zónach. Nemáš za čo? Tak zase na budúce pokračuj v objavovaní a zostaň zvedavý. Lumpa Kids.